večer. Vítajte v prvom bytovom divadle na Slovensku. Poďte ďalej. Rozdiel medzi normálnym divadlom a týmto divadlom bytovým je, že tu sa musíte cítiť ako doma. Ja chcem, aby ste prišli hodinu pred predstavením, aby sme sa porozprávali, dali si pohár vínka, niečo spapali. Je to jednoducho privátny divadelný večierok. No a po tej hodinke, keď už sa tu cítite ako doma, začneme hrať toto úžasné predstavenie. Poviem vám jednu starú miestnu legendu. Čo do mňa čakáte? A čo čakáte vy? Ide o milostnú korešpondenciu medzi mužom a ženou, ktorí prežívajú vášnivý vzťah. Všetko je v tom liste, ktorý ste mali odovzdať. O hodinu sme boli v objatí. A bolo to niečo neskutočné. Prečo ste súhlasili s mojou návštevou? Prečo som tu ja a nie niekto iný? Bytové divadlo je ojedinelé, takže je to naozaj zážitok. Budeme radi, keď prídete. Tešíme sa na vás. Ahoj.